V 11. partii zápasu o majstra sveta predsa len padol jeden rekord. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri zápase o majstra sveta v roku 2023. V 11. partia bielými hral Nepo a čiernymi Ding Lien. V tejto partia skončila remízou, veľmi rýchlo si ju pozrieme, lebo nejaké dramatické veci sa tu neudiali, ale predsa len tu máme jeden taký mini rekordík. Presnosť partie bola opäť brutálne vysoká, 98,4-98,5, ale ten rekordík je, že hráči hrali tak dobre, že ich v podstate Českom ohodnotil tú hru až na ELO 3100, čo v tých predchádzajúcich, aj keď boli veľmi, veľmi presné, tak sme boli na úrovni ELA 3000. No, mne to celé tak prípadá, že vlastne Nepo si povedal, že jemu stačí v podstate už do konca zápasu, aj keby len odremizovať všetko, a zrejme Ding si možno teraz bude mať deň voľna, šetri biele figury a uvidíme možno tú naozaj rozhodujúcu partiu, kde sa pokusí vlastne vyrovnať stav zápasu. V tejto partii sa vlastne neudialo nič také dramatické, pretože tento priebeh partie sme už videli v minulosti. Po jazde na A5 je napadnutý strelec, strelec ustupuje na A2. No a v tejto chvíli v podstate túto výstavbu, tá už bola aj v predchádzajúcej partii, ktorá bola teda veľmi, veľmi napínavá. Tu sme práve rozoberali slabosť pola D5. Trošku to bola iná konštalácia. Po SG5 vlastne myšlienka odstrániť toho jazdca na F6, ktorý vlastne kontroluje pole D5, prišla malá ošáda, on ho hneď vyhadzuje. Lenže tu v podstate ten Ding sa poučil a zahral správne G6. To je vlastne tá myšlienka, ktorú sme kritizovali, kde vlastne aj ten Ding na to svojím spôsobom doplatil, pretože on, ak si spomínate, prevádzal vtedy strelca cez D8 na B6 práve na túto diagonálu A7 G1 a napokon mu vlastne na kráľovskom krídle chýbal ten strelec. Teraz sa vlastne poučil, zahral G6 plánom SG7, nechať toho strelca na kráľovskom krídle. No a tá partia mala pomerne veľmi rýchly priebeh, oni ju inak dohrali v podstate za 2 hodiny a po C4 v podstate prišla séria výmen na E6, následne jazdec teda bol napadnutý z D5, tak ustupuje na E3, prichádza strelec na H6, Ding sa vôbec netají tým, že vlastne má v pláne povymieňať figury, prišlo veža AD1, veža na B8, no a Nepo už to ako keby ďalej ani nenaťahoval a prechádza hneď do vežovej koncovky, ktorú sme mali inak aj v 10. partii. Prišlo Dx, C4, jazdec na C4, je napadnutá dáma. Teraz vlastne ten strelec už je tu ako keby viac menej na nič, tak ho vymieňa. Bielý bere pešiaka na D6, čierny mení dámu na D6, veža D6, strelec na E3, FX, E3, teda brutálna séria výmen. Ešte sa vymenili aj F-kové veže. No a v tejto chvíli v podstate sa dochádzame do bežovej koncovky. Máme tu inak tiež takú zaujímavosť izolovaného dvojpešiaka na obidvoch stranách. Ja takto vyznačím, takže taký izolovaný štvorpešiak by sme to mohli nazvať. No a tí pešiaci teraz popadajú v podstate jak také hnilé hrušky. Hneď zobral na B2. Tu je veľmi dôležité teda si povedať, že keď už hráte vežovú koncovku, poďme teda aspoň do koncoviek, trošku odbočíme, hrajte naozaj, že veľmi, veľmi aktívne. To znamená, že tuto brániť nejak tých pešiakov, ktorí sú napadnutí, je, nechcem povedať, že zbytočné, ale častokrát kontraproduktívne. Preto treba naozaj, že vyhodiť, napadnúť, ideálne držať vlastne tú druhú radu, aby ste blokovali superho kráľa. No a presne takto oni aj hrali tú koncovku, teda pomenili sa pešiaci. Teraz Ding nemal záujem ako keby nejak hneď presadzovať pešiaka, ale veľmi správny postup. Základy, doslova fundamentálne základy vežových koncoviek, veža patrí za pešiaka. Či už je to môj alebo superov, odtiaľ ho viem buď podporovať, alebo ho viem veľmi dobre ohrozovať. To znamená, ak by sme si to preniesli do iného slovníka, veža na A2 je teraz fantastický, ako keby obranca, že toho pešiaka tu veľmi dobre ohrozuje. Ak by sme ju chceli dať do útočnej pozície, tak jej postavenie by bolo skvelé napríklad na poli C5, kde by vlastne dokázala podporovať práve pešiaka C4, ktorý môže ísť do dámy. No a prišiel teda, Nepo sa ani tiež nejak veľmi nepokúšal, zahral hneď veža na C6, prišlo veža A3, veža C4, veža krát
ETI, teraz tu vidíme, že je tu taká koncovka úplne, úplne symetrická, s rovnakými pešiakmi prišlo král na E2, na F2 napadol tú väžu, väža na ATI. Samozrejme držíme ako keby tú tretiu radu, aby ten král nemohol sa dostať ďalej. Bielý ohrozil a napadol pešiaka na E5, ktorého v tejto chvíli vlastne ten čierny nedokáže pokryť, ale napriek tomu táto koncovka je úplne, úplne remízová. Prišiel šach, ustúpil král ďalší šach. Kráľ išiel na G4, väža na A2. Vidíte tú aktívnu väžu jednoducho stále ako keby vytvárať hrozby, povymieňať pešiakov, a keby už aj bielemu zostal iba jeden pešiak, tak to je už úplne, úplne jednoduchá remíza, zvlášť teda ako hovoríme o takýchto silných veľmajstroch. Kráľ išiel na H3, teda pokryl týchto dvoch. On zahral väža na E2 zase zozadu. Toto je krásna ukážka takých jednoduchých a základov vlastne vežových koncoviek, že veža je vlastne na tej druhej rade, ohrozuje tam všetkých pešiakov na druhej rade plus zo spodu a odzadu vlastne ohrozuje aj toho pešiaka na E4. Nepozoroval pešiaka na E5, prišlo král F7. No a v tejto chvíli vlastne on nedokáže spraviť ako keby progres, lebo drží toho alebo chráni toho pešiaka. Ak tá väža kdekoľvek ujde alebo odskočí vlastne po tom 5. rade, tak čierny môže úplne v pohode zobrať toho pešiaka na E4 a nič sa nedieje. No a tá väža vlastne, alebo inak povedané ten král, kryje všetky políčka ako keby nejakého možného postupu jednak toho pešiaka a jednak aj tej väži, ktorá ho môže nejakým spôsobom chrániť. Takže prišlo král na G3, král F6 napadol väžu, väža na E8, zase napadol väžu, no a takýmto spôsobom zopakovali tie ťahy, a aj keď nie je možné ponúkať remízu do 40. ťahu, tak vzhľadom na to opakovanie v 39. ťahu nastala remíza. Priatelia, máme za sebou 11. partiu, veľmi rýchly prechod do remízovej koncovky, naozaj veľká, veľká presnosť, teda ani jeden si myslím, že v tomto otvorení sa nesnažil druhého prekvapiť. Ding iba ukázal, že si teda splnil domácu úlohu a doštudoval si tam to otvorenie po strelec A2 a ten prevod G6 a strelec na G7, takže toto bolo splnené. No a budeme čakať veľmi s veľkým napätím, či Ding v stredu príde s bielými figurami, s nejakým šialeným otvorením a, jak sa hovorí, skúsi vsadiť all in, pretože už veľa príležitostí mať nebude. Ďakujem vám za subscribe, like, komentár a teším sa na vás pri ďalšej partii. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.